Pekne ťahá. Ďalšia ryba. To není možné. Dúfam, že to není ten istý. Čo si, toto nemôže byť pravda. Tak tu niečo zalovilo teraz. Malé rybičky vyskočili. Tam predo mňou. Neviem, či to môžete vidieť. To bol určite dravec. Je tam. Wow. A nie na prvú šupu. Som musel trafiť, kde stála tá šťuka. Ak to je šťuka, možno to je sumec. Neviem, ale dosť je to ťažká ryba. To bude aj sumec, ty kokos. Alebo veľká šťuka. Krásne som tam trafil na to miesto, kde stála tá ryba. Neviem ešte, čo to je. Tiež to robí výpady jak minule. Som rád, že mám moju tvrdšiu udicu, môžem si viac dovoliť. Pekne ťahá. Musí to byť sumec. Ide. Wow, kolotoč. Troška som mu povolil, ale ja si mu pridám. Je to sumec, to pro. Šťuka by už bola hore. Neviem presnú veľkosť. Určite to nie je nejaký obor, ale ani maličký nie. To bude pekná ryba toto. Krása. Vyše metra určite. Wow. Krásna ryba. Wow. Nádherná. Ale není dobre chytený. Skúsim ho dať do siete. Ešte sa nezdáva. Išiel podo mňa. Kokoso. Zase súboj brutálny. Neviem, tá nástraha zle bola chytená. Dúfam, že sa neodopne. Nejak sa mu tam mykala. Pod hornými kartáčmi. Troška mu pridám. Krásne. Poď sem. Aspoň takto. Wow. Mám ho v sieti, možno ešte vyskočí. Kým som sa tešil z tohto sumca, netušil som, čo ma čaká krátko po jeho pustení. Ale predtým, než sa k tomu momentu dostaneme, prihláste sa na odber. Bude ma to motivovať k ďalšej tvorbe. A oni sa proste vyhrievajú v plytkej vode. Skúsim to tu ešte prechádzať. Skúsim to tu ešte prehádzať. A potom sa pôjdem pozrieť na to miesto, kde zabral, že koľko je tam asi vody. Zase, wow. Ďalšia ryba. To není možné. Wow. Čo si, toto nemôže byť pravda. Toto bude ďalší sumec. Pochybujem, že by tu bola šťuka s ňou. Wow. Ty vole. A toto bude tiež pekná ryba. Dúfam, že to není ten istý. Wow. Nádhera. Že by to bol ten istý? Ja neviem. Budem vedieť, že či má ranu. Viem, kde bola zapichnutá. Tak uvidím, že či tam bude mať ranu, či to je ten istý. Ale...
Poď sem. Není to ten istý. Proste. To není on. To je iný sumec. Není možné. Dobre, je on. Proste není ten istý. Zdrhol mi. OK. Ale dobre. To není možné. A to nebol ten istý, lebo tú ranu, predtým než som vám stihol podať tú ranu, on mal ten prvý proste niekde inde, v strede, hore, tento ju mal inde. A tá rana tam proste nebola, takže to bol druhý na ďalší náhod. To je halus toto, to sa mi ešte v živote nestalo proste. Wow, to je deň toto. Po tej zime, po tom trápení proste. Ďakujem.